Fantastické 5. miesto na majstrovstvách sveta juniorov v kolumbijskom Cali vynieslo Karla Šulu na pozíciu najlepšieho mládežníka za rok 2022. Náš vrhač sa so 6-kilogramovou guľou už priblížil k 20 metrom. Máme teda naozaj právo o ňom uvažovať ako o veľkom talente aj pre seniorskú budúcnosť. To 5. miesto v Kolumbii bolo obrovský zážitok, vybojoval som to a pre mňa to bolo úžasné, čo som ani ja nečakal s trénerom, že tak dobre môžem dopadnúť. Chcel som hlavne finále, čo som už bol spokojný, ale 5. miesto to bolo najlepšie. Komu možno tak ďačíš okrem toho, že si to ty vydrel, tak kto ešte sa tak najviac možno podielal na tom? Asi to bude určite tréner? Áno, tréner určite, aj mamina, ktorá sa o mňa stará ako doktorka, takže aj tej ďakujem. A údajne sa chceš pokúšať teraz o ďalšiu metu, že tam nejaká 20-ka v tvojej hlave. Je to reálne tento rok a keď nie, budúci rok určite? Keby to padlo, 20-ka bolo, je to úplne iné číslo. Bolo by to úžasné, ja by som sa strašne potešil, ale ešte uvidíme. To nie je ešte určite isté, to neviem dopredu povedať. Podľa toho, ako mi bude vychádzať príprava.